Z exotických krajín je to až 6 mesiacov. Samuel Rešetár, Slovenská televízia. Financovanie ambulantných sociálnych služieb, teda najmä denných stacionárov, sa od januára výrazne zmení. Kým doteraz štát prispieval na fungovanie priamo im, po novom si ich klienti budú platiť sami. Využiť na to budú môcť nový príspevok od štátu na pomoc pri odkázanosti. Prevádzkovatelia stacionárov upozorňujú, že zmeny im môžu spôsobiť veľké problémy. Tie pokroky vidieť, že nie je uzatvorený sám do seba. Rozprávame, čo robili, ako prežili deň. Si tu našiel také spriaznené duše. Takto opisuje svoje skúsenosti pani Amália. Zariadenie Košickej arcidiecéznej charity v Snine navštevuje jej manžel, ktorý sa dlhodobo borí s vážnymi zdravotnými problémami. Aj oni sa obávajú, že od januára si ambulantné sociálne služby nebudú môcť dovoliť. Ak to vzdá 20 alebo 30% prijímateľov, tak tých ďalších 70%, ktorý ostane v ambulantnej sociálnej službe, si tie náklady na ambulantnú sociálnu službu musí prerozdeliť a bude platiť viac. Nový model navyše ráta s tým, že poplatky za služby bude musieť odkázaný človek alebo jeho rodina najskôr zaplatiť z vlastného. S tým, že potom mu časť toho príspevku, ktorú on zaplatí, refunduje Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Tento príspevok sa nebude poskytovať zálohovo. Doklady bude možné preplatiť až do výšky sumy nároku na príspevok, ktorý sa odvíja od stupňa odkázanosti fyzickej osoby. Podľa asociácie poskytovateľov sociálnych služieb budú kritické najmä prvé mesiace. Hrozí, že január a február, kým ešte občan nebude mať príspevky z úradu na účte, nebude mať dosť vlastných zdrojov na zaplatenie za službu. Ambulantné sociálne služby, čiže najmä denné stacionáre, nemôžu fungovať ako reštaurácie a tak ďalej, že človek príde, kúpi si čo chce a odíde. Rezort práce pripomína, že pri využití ambulantných služieb budú môcť odkázaní požiadať aj o príplatok k príspevku, ten však už závisí od príjmu domácnosti. Cieľom je vytvoriť právne podmienky, aby odkázané osoby mohli viesť nezávislý život vo vlastných domácnostiach a využívali osobnú pomoc s využitím komunitných služieb v náležitej kvalite a rozsahu. Ľudia, keď budú doma, budú nám oveľa vo väčšej miere nastupovať demencie a bude oveľa väčší tlak na pobytové, čo je pre štát o mnoho náročnejšie a drahšie. Miriam Hozová a Ondrej Behún, Slovenská televízia.